Ahojte milí priatelia, srdečne vás vítam pri Tole vole a srdečne vás vítam pri návode na super krásnu trojuholníkovú šatku z dlhých stĺpikov a reťazkových očiek. Ukážem vám super jednoduchý vzor. Toto sa začína tu dole a každý riadok sa v podstate opakuje. Vždy začíname 3 reťazkovými očkami a potom pokračujeme dlhými stĺpikmi a reťazkovými očkami. A ja som tu háčkovala vlnou, ktorá má zmenu farby. Raz som tu pracovala až po zmenu farby, aby som vám ukázala, ako to vlastne prebieha. Super krásne, super útulné, hneď na začiatku vám ukážem vlnu a potom ideme na to. Veľa zábavy pri tom. Takže, moji drahí, poďme sa pustiť do tohto vzorového návodu s použitím zvýšku vlny Chic Unique od značky Rico Design. Mám tu pripravený taký zaujímavý mix farieb, béžovej, rúžovej, trošku mätovej a tiež jedného tmavšieho modrého odtieňa. Začínam v podstate s touto kombináciou rúžovej a béžovej farby. Vždy sú to dve farby, ktoré sa spájajú dohromady a potom sa postupne striedajú. A tie sú vždy takto prepletené. Máme tu 6-pramennú vlnu, ja to háčkujem tiež so 6 háčikom a ideme na návod s magickým kruhom. Na to si raz obmotám priadzu okolo prstov, prekrížim ju tu. Vezmem si ho potom tu, medzi prsty hore, priadzu zdvihnem hore, mám tu potom tento krúžok pripravený a môžem teraz začať háčkovať. Najprv nahodím 3 reťazkové očká a potom pokračujem v háčkovaní stĺpikov. Nahodím, vpichnem do kruhu, uháčkovať jeden stĺpik, potom jednu reťazkovú očko a následne ešte 2 stĺpiky. S tými 3 reťazkovými očkami na úplnom začiatku som už dosiahla potrebnú výšku jedného stĺpika a následne som celkovo uháčkovala ešte 3 stĺpiky, pričom jeden bol s centrálnym reťazkovým očkom. Potom vezmem tento začiatočný koniec priadze, stiahnem to celé pevne k sebe a mám tak svoju prvú radu už hotovú. Je to super jednoduché a môžeme hneď pokračovať s druhou radou. Na to si opäť vezmem 3 reťazkové očká, takto začína každý rad, otočím to celé a háčkujem teraz sem do úplne posledného očka. To je očko, ktoré patrí k poslednému stĺpiku predchádzajúceho radu. Na to si vezmem náhod, vpichnem, uháčkujem stĺpik, reťazkové očko a ešte raz 2 stĺpiky. Určite si spomínate na prvý rad, je totiž identický. Lenže som to už teraz sem vpichla do úplne prvej očky. A týmto, samozrejme ešte nie som hotová s týmto radom, pokračujeme pevným okom tu okolo reťazkového oka, to je to centrálne reťazkové oko z prvého radu a potom idem sem dozadu k mojej reťazkovej reťazi. Znova si naberiem priadzu, vpichnem okolo reťazkovej reťaze, uháčkujem jeden dlhý stĺpik, druhý dlhý stĺpik, jedno reťazkové očko a ešte 2 dlhé stĺpiky a potom som naozaj hotová s týmto radom. Vidíte, ja som tu ako prvé uháčkovala tento prvý oblúk, ktorý je dole, pozostávajúci z reťazky a 3 dlhých stĺpikov, túto centrálne reťazkové očko. A potom som v druhom rade uháčkovala 2 oblúky. V treťom rade uháčkujem 3 oblúky a vždy budú krátke stĺpiky tu okolo reťazkových očiek. Pod ne som práve sem prestrčila svoje prsty, aby ich bolo naozaj pekne vidieť. Je to super jednoduché a môžeme pokračovať ďalej. Takže znova uháčkujeme 3 reťazkové očká, potom celé to otočíme a potom sem príde jeden dlhý stĺpik, jedna reťazka a potom ešte 2 dlhé stĺpiky. Toto je začiatok každého riadku, ktorý robím. Potom sem príde reťazkové očko, ktoré obopí na krátky stĺpik a tu mám potom ten krátky stĺpik pripravený. Teraz však prichádza niečo, čo som takýmto spôsobom ešte nerobila v rámci tohto projektu. Teraz teda vpichnem háčik priamo sem do tohto krátkeho stĺpika a uháčkujem tam svoje špeciálne štvorbalenie. Dlhý stĺpik, ďalší šíš, ďalší dlhý stĺpik, reťazkové očko a nakoniec ešte 2 dlhé stĺpiky. Hotovo. Teraz tu vidíte nový oblúk, ktorý sa presne nad tým úplne prvým oblúkom tu dole zaradil. Takže tie ležia presne nad sebou. A potom to tu pokračuje okolo reťazkovej očky. Tam uháčkujem jedno pevné očko a potom prídem sem von a uháčkujem tam ešte raz kompletný balíček, ktorý sa skladá z 2 dlhých stĺpikov, jednej reťazkovej očky a ešte 2 dlhých stĺpikov. 1, 2. A tým som hotová a mám 1, 2 tu vonku a číslo 3 uháčkované centrálne. Vezmem vás so sebou ešte raz k 4. radu. Tam sa samozrejme háčkujú 4 z týchto balíčkov. Začína sa 3 reťazkovými očkami, otočím to celé.
Uháčkuj jeden dlhý stĺpik, jedno reťazkové očko a potom ešte 2 dlhé stĺpiky. 4 kusy pripravené. Osvedčený trik. Potom sa pokračuje sem, priamo do krátkeho stĺpika. A tam znova uháčkujem dlhý stĺpik. Dvojitý stĺpik, reťazkové očko. Paličky. Čínske paličky. A tu si urobíme jedno pevné očko. Potom mám tu opäť moje 4 stĺpiky, medzi ktorými je umiestnené jedno reťazkové očko. Potom tu ešte raz urobíme krátky stĺpik a tu na záver ešte raz okolo reťazky z očiek predchádzajúceho radu 4 dlhé stĺpiky s jedným centrálnym reťazkovým očkom. A týmto som už aj s týmto 4. radom hotový a pozrime sa na to celé ešte raz. Teraz tu vidíme tie 4 oblúky. 1, 2, 3 a 4. A tie sa naozaj nachádzajú presne nad tými, čo sú v druhom rade, čiže tu a tu a tu a tu. Takto sa to celé stavia. Vždy to vychádza z takého malého stredu a bude to naozaj super krásna trojuholníková šatka, ktorá je tiež veľmi jednoduchá a rýchla na uhačkovanie. Teraz ešte uhačkujem pár riadkov, aby sme sem dostali aj tú druhú farbu, tak trošku tu styrkysom. A potom vám to samozrejme ešte raz ukážem. A tu som teraz s farebnou aktualizáciou pre vás. Takže vidíte, ako krásne sa to celé vyvíja. Máme tu vždy tie balíčky, konkrétne 1, 2, 3, 4, 5 a pri čísle 6 som sa práve dostal sem a tam sa teraz skutočne mení farba a to veľmi rýchlo a náhle, takže celé je to tu prefarbené. A tam som namiesto rúžovej použil svetlú tyrkysovú alebo tento mätový odtieň. A potom sa tu opäť dostanem von a háčkujem tu znova do pevného očka. Ešte raz 4 dlhé stĺpiky s reťazkovým očkom medzi nimi. Tu sa potom znova obháčkuje reťazkové očko krátkym stĺpikom a potom sú tu ešte raz vonku 4 dlhé stĺpiky a tým je rad hneď aj hotový. Položím to trochu viac von. Takže toto bol ten stĺpik a potom sem príde ešte jeden posledný stĺpik. Takže to máme hotové. A teraz tu vidíte, ako to vyzerá po dokončení tohto radu. Ja teraz uháčkujem ešte raz celý oblúk dookola a dúfam, že sa vám tento návod opäť páčil a že vás bavil. Ak je to tak, dajte palec hore, odoberajte, aktivujte zvonček, nezabudnite. A uvidíme sa opäť na budúce. Ahoj, maj sa pekne. Tak zatiaľ. Ahoj!